Francúzsky jazdec Louis Buana. Clandestine Sas. Štartové číslo 198. V tomto roku 7. prestížnej Grand Prix vo Fontainebleau vo Francúzsku, trojhviezdičkovom podujatí CSI a 586. v svetovom rankingu jazdí na 10-ročnom Valachovi Selfrance po Elan de la Cour. Máme zatiaľ 4 jazdcov v rozoskakovaní. Werner Muff, Emery Georges, Paris Selon a Anna Julia Contio. Na 5. priebežnom poradí zatiaľ Stefany Bistan a 6. priebežne Lili Kinen. We have 4 riders for the jump off. At the 5th place provisionally Stefany Bistan and 6 for Lili Kinen. On len bol taký ten doplevod. A už roky. Ja si spravím tak, ako mal. Inú hladinu na 100 minúty. Upozorňujem jazdcov na opracovisku, že po 30. štartovom poradí, poradovom čísle 30, štartovné číslo 32, Elizabeth Gingras, bude prestávka.